Vleči smo opravali v kuchyni okna, takže sme dali dole tie okenice a ten rám sme opalovali od starých natierov farby. No a že by nešiel smrad a špina dovnútra, to sme dali igelit na celé to okno a proste ak sa tam vrhalo to svetlo a také, no proste keď som to zbadal, tak som hneď chcel na to dať čo urobiť a som začal malovať s tušom svoju siluetu na to. A som najprv nakreslil tak klačiacu takú siluetu z rukami do hora a potom som ešte dokreslil ksít a ešte ďalšiu hlavu a ešte dajaké ruky. Že tam prišli, dali zbraň a nakreslili také víťazné znamenie.